Dobrý deň. Chcel by som vás privítať na krátkom briefingu, ktorý sme nazvali tak troška poeticky Drahé teplo. So situáciou, ktorú by sme chceli oznámiť verejnosti, sa nestretávame na pôde Národnej rady prvýkrát. Aj včerajšie dianie v parlamente ukázalo, že veci týkajúce sa tepelnej energetiky na Slovenskom hýbe. Fico a ostatní členovia Smeru rozprávajú síce o sociálnom zmieri a férovom nasadení energetických podmienok, ale keď príde na lámanie chleba, tak v realite sme svedkami protestov pred parlamentom. Včera jeden energetický protest a predpokladám, že tu na zástupcovia petičného výboru na zmenu niektorých ustanovení zákona o tepelnej energetike vytvoria podobný tlak a ak sa situácia nezmení, budeme svedkom asi ďalšieho protestu. Predpokladám, že bola zaznamenaná snaha spolu s Luciou Nicholsonovou na predloženie novely na návrhy zákona o tepelnej energetike a dnes ju predkladáme v rozšírenej podobe znova. Cieľom tejto novely je jednak posilniť ochranu práv vlastníkov nehnuteľností a dosiahnuť rovnocennú ochranu súkromného vlastníctva a verejného záujmu. A zároveň chceme, aby bolo umožnené, že oprávnené osoby vrátane spoločenstiev vlastníkov bytov a nebytových priestorov v bytovom dome si mohli zvýhodniť najvýhodnejšie dodávky tepla. Jedná sa o to, aby sa mohli na základe svojho rozhodnutia pri dodržaní náročných environmentálnych kritérií odpojiť od centrálneho dodávateľa tepla. Ľudia bývajúci v tých bytových jednotkách vedia ušetriť podľa analytických prepočtov až 300 eur ročne na jednu bytovú jednotku a preto si myslím, že toto pravidlo a tento moment by mal byť zaznamenaný aj v našej legislatíve, respektíve bol odstránený stav, ktorý prijala vládna strana v apríli alebo v máji roku 2014. Preto vznikajú petície, preto aj iniciatíva na pôde Európskeho parlamentu. Toto je zhruba v kocke náš zámer, zmena predmetného ustanovenia v zákone, aby ľudia neboli obštruovaní alebo aby im neboli kladené byrokratické prekážky pri tom, ako by si vedeli svoje energetické potreby riešiť efektívnejšie. Bližšie k tej iniciatíve európskej povie pán Sulík a k iniciatíve petičnej aj k možno k odbornejším analytickým údajom zástupca petičného výboru. Ďakujem za slovo. Dobrý deň prajem všetkým zúčastneným. Dovolte mi v mojom krátkom vystúpení v súvislosti s predmetom dnešnej tlačovej besedy informovať o vás o našej občianskej iniciatíve spolu so Združením spoločenstiem vlastníkov bytov a niektorých organizácií, ktoré v zmysle ustanovení zákona 182 z roku 1993 o vlastníctve bytov v platnom znení zabezpečujú správu bytových domov. Organizácie, ktoré združujú vlastníkov bytov a nebytových priestorov a vykonávajú správu domov v prospech občanov dotknutých týmto zákonom, pred prijatím novely zákona o tepelnej energetike vyslovili svoje pripomienky prostredníctvom ministerstva a hospodárstva v očakávaní, že budú zahrnuté a rešpektované v rámci všeobecnej rozpravy k tomuto zákonu. Naše pripomienky neboli pri tvorbe zákona zohľadnené a prijatá novela zákona o tepelnej energetike ako taká sa nám zdá tendenčne negatívne jednostranne zameraná voči skupine vlastníkov, ktorú zastupujeme. Po oboznámení sa so znením prijatých ustanovení novely zákona o tepelnej energetike musíme konštatovať, že ich realizácia v praxi znamená poškodzovanie záujmov a práv konečných spotrebiteľov tepla, v niektorých prípadoch aj ústavných práv občanov pri správe a využívaní svojho súkromného majetku, v tomto prípade bytov v bytových domoch. Konštatujeme, že zákonná úprava je nasmerovaná proti bytovému hospodárstvu, teda v konečnom dôsledku proti občanom dokonca i pod ekonomickými sankciami, a to tým, že obmedzuje právo vlastníkov bytov a nebytových priestorov rozhodovať o efektívnosti hospodárenia v oblasti tepelnej energie v bytových domoch a samotných bytoch.
Usiluje sa zamedziť vlastníkom bytov zvoliť si ekonomickejší spôsob pri výrobe a zásobovaní teplom, a to budovaním vlastných zdrojov tepla v mieste spotreby, formou efektívnejších a obnoviteľných zdrojov s vysokou účinnosťou, a to priamo v budovách v bytových domoch. Tieto zdroje sú jedinou konkurenciou pre málo efektívnych výrobcov a dodávateľov tepla zo zdrojov a rozvodov centrálneho zásobovania tepla, ktoré sú častokrát aj podľa štúdie protimonopolného úradu Slovenskej republiky morálne a fyzicky opotrebované. Tvorcovia novely zákona sa síce v úvodovej správe odvolávajú na implementáciu smernice Európskej únie o tepelnej energetike, ktorá obsahuje určité doporučenia pre členské štáty Európskej únie, avšak je nutné konštatovať, že prijatá novela, táto právna norma ide nad rámec tejto smernice. Z nášho pohľadu a poznania novely zákona o tepelnej energetike neprinesie požadované efekty v zmysle smernice Európskej únie, ale naopak vytvára pozitívnu diskrimináciu v prospech málo efektívnych výrobcov tepla zo zdrojov centrálneho zásobovania tepla. Problém nie je v samotnom centrálnom zásobovaní tepla, ktorý má predpoklady pre efektívne plnenie poslania pre službu konečnému spotrebiteľovi, ale problém vidíme v jeho prevádzkovateľoch, ktorí toto poslanie v prospech konečného spotrebiteľa nevedia naplniť v požadovaných technických normách a hlavne v prijateľných cenových reláciách. Hlavný ich záujem sa sústreduje na tvorbu maximálneho zisku. Našou iniciatívou konštatujeme, že prijatá novela zákona stanovuje povinnosti vlastníkov pri zabezpečovaní tepla v bytoch, ktoré znevýhodňujú ich vlastnícke práva pri konečných spotrebiteľov oproti výrobcom a dodávateľom tepla z centrálnych zdrojov. Týmto sa porušujú práva všetkých vlastníkov na rovnaký zákonný obsah a ústavnú ochranu. Podľa úvodného komentára Ústavy Slovenskej republiky je základným kritériom nastolenie spravodlivej rovnováhy medzi konfliktnými záujmami chránených právnych poriadkom a jej porušenie zákonom je možné len pri dodržaní tohto princípu ústavnosti. Naše úsilie o zmenu ustanovení novely zákona o tepelnej energetike sme sa rozhodli riešiť aj s organizovaním petície za zmenu niektorých ustanovení novely zákona číslo 100 z roku 2014 zbierky o tepelnej energetike, ktorou sa chceme obrátiť na pána prezidenta so žiadosťou o právnu pomoc pri riešení protiústavnosti niektorých ustanovení novely zákona. Naša petičná iniciatíva vychádza z požiadaviek občanov o riešenie závažného problému zabezpečenia služieb spojených s bývaním za primerané náklady s prihliadnutím na sociálne postavenie našich občanov. K dnešnému dňu petíciu podporilo svojimi podpismi 10 682 občanov Slovenskej republiky naprieč celým Slovenskom, od Bratislavy cez Stredné Slovensko až po Prešov a Košice. Keďže vlastníci bytov a nebytových priestorov predstavujú veľkú skupinu, ktorá je zastupovaná našimi stavovskými organizáciami zabezpečujúcimi ochranu vlastníckych práv, správu spoločného majetku a bytových domov, predložené pripomienky formou petície týmto dávame na vedomie všetkým, ktorí predloženú novelu pripravili, a žiadame ich o nápravu, a to tak, aby neprávosti, ktoré tento zákon spôsobuje, boli urýchlene odstranené. V tejto súvislosti sme o pomoc pri riešení vzniknutého problému požiadali aj všetkých poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. Sme radi, že sme pomoc našli aspoň u časti poslancov Národnej rady, a to u poslancov z hnutia Obyčajní ľudia nezávislé osobnosti a u poslancov za stranu Sloboda a Solidarita, ktorí sa iniciatívne ujali riešenia nastolených problémov a svojimi poslaneckými návrhmi sa snažia napraviť protiprávny stav. Taktiež sme oslovili v tejto veci aj poslanca Európskeho parlamentu a predsedu Slobody a Solidarity pána Richarda Sulíka, ktorý problém nastolil aj Európskej komisii. Dovolte mi v tejto chvíli sa za doposiaľ poskytnutú pomoc mene petičného výboru všetkým poďakovať. Chcem uistiť všetkých občanov, ktorí zasiahli účinky predmetnej novely zákona o tepelnej energetike, a hlavne tých, ktorí svojimi podpismi podpedili petíciu,
že v úsilí o zmenu niektorých ustanovení novely zákona o tepelnej energetike budeme aj naďalej pokračovať a za týmto cieľom využijeme všetky zákonné možnosti, pravdepodobne, ak bude požiadavka zo strany občanov, aj s organizovaním protestných akcií. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne. Dobrý deň prajem, dámy a páni. Donútenie vlastníka bytu, že musí brať od konkrétneho dodávateľa teplo, považujem za obmedzenie vlastníctva. Predstavte si, že rovnako takéto obmedzenie existovalo pri dodávateľovi elektriny, alebo plynu, alebo vody. Že skratka človek by nemal na výber a toto považujem za veľký problém. Tu existuje alternatíva, ktorá je mnohokrát lepšia, lacnejšia a aj menej zaťažujúca životné prostredie. Tvorcovia návrhu, kedy teda vpašovali do tohto zákona podmienku, že kto chce si zriadiť svoju vlastnú kotolňu, potrebuje súhlas centrálneho dodávateľa tepla, tak tí, ktorí túto podmienku do zákona vpašovali, sa snažili obmedziť vlastníctvo a argumentovali tým, že to je nutné kvôli Európskej únii, preto lebo Európska únia to požaduje. Toto nie je pravda. Obrátil som sa listom na Európsku komisiu, či to naozaj takto je, a dostal som odpoveď, že nie. Takto to nie je. Je to tak, že tie veľké centrálne zdroje tepla majú byť uprednostnené len vtedy, ak sú efektívnejšie, ak sú lacnejšie. To ale na Slovensku, kde tie veľké zdroje tepla, tie veľké teplárne sú väčšinou zastaralé, jednoducho nie je pravda. Preto radi podporujeme túto iniciatívu, takisto budeme zvažovať možnú protiústavnosť tohto zákona a rozhodneme sa pre ďalšie kroky. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ďakujeme.